ja sa snažím hrať na to, že trošku aj rozumiem vínku a niektoré tak trafím a ovoniam ho. To je víno. To je, to cítiš, to slnko, to je... To som sa teraz zahral na takého veľkého odborníka. Odborníka? Wow! Iná? Mám takú nepríjemnú spoločnosť ako ty. Také... A keď si to pokazíme, tak si to pokazme, ale s dobrým vínom. Na dúšok s Petkom. Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní, počúvaní a pozeraní na YouTube nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes je našim hosťom Robo Jakab. Wow! Vítaj! Ďakujem pekne. Ty máš dievčence a šuhajkovia, ja, to máš takéto... To je takýto, takýto náš pozdrav. Na dúškovský, áno. Taký rídzoslovenský. Mal si povedať švárne devy a švárni šuhajkovia. Keby si tu bol v prvom dieli, aby si nám to navrhoval, asi by sme do toho išli, ale toto je už náš, náš trademark, takže budeme sa održať. Ty máš v živote takú veľkú novinu, že si sa stal otcom, ano. Celkom čerstvo. Aké to je, povedz? Medzi nami tatami. Ťa vítam v tomto svete. Ďakujem veľmi pekne. No ty mi povedz, že no, aké, čo bude? Aké, to bude, pozri sa. Takto? Takto. Takto? Budeš si, že aj a toto čo a toto čo. Ty si ale... vlastne už nemáš čo, aké vlasy trhať. Nie, nie, to mám. Tým pádom sa tak klžeš tými rukami. Už je neskoro teraz, moje deti sú už také, že od 11 rokov, takže to už sú väčšie. Ale to, keď boli maličké, mám zachytené samozrejme na fotkách a v pamäti veľmi hlboko vrité a to bolo krásne obdobie. Ešte tie neodvrávali, nepapulovali, ešte nekoštovali alkohol a tak. Vtedy robili iba... Tak teraz nám ty povedz, aké to, keď má to dieťa taký maličký vek. Joj, no tak je to veľmi... Veľmi zaujímavá zmena v mojom živote. Je to také lechtavé ma napadlo, ako v češtine, šteklivé, alebo také vzrušujúce, že sa musíš postarať o malého človečika a je zverený do tvojich rúk. A zároveň je to veľmi krásne, čisté a pozerá sa na to, že aj ja som možno bol niekedy takýto čistý a nevinný. Prepáč, tak sme sa rozkecali, že som ti zabudol takmer uliať uvitacie vínko. Ďakujem pekne. Tak si dovolím teda... Rovno z toho dieťaťa. Štrngneme si ešte teda na tú tvoju dceru od firmy Pavelka Chardonnay 2019 z Národného salónu vín, vínko. Na zdravie teda. A nech, na zdravie, nech Agnes. Vám, nech má krásny ahoj, život Aničky. Pred sebou, zdravie, šťastie a všetko. A pozdravujeme Aničku, maminku. Na zdravie. Tak, na zdravičko. Áno, Pavelka. To som sa teraz zahral na takého veľkého odborníka. Odborníka. Vyhovujete takýto typ vína? Veľmi. Môže byť, áno. Také ľahučké, príjemné. Chardonnay je tvoja obľúbená odroda napríklad? Aj. Ja mám rád ľahšie vína, nebudem sa hrať či na... Či Veltlín, či Irša, či Chardonnay. Áno, mám rád vína, ktoré začínajú na či. Či biele, či keď sme prišli do Chorvátska... Som si chcel strašne ako objednať nejaké víno a hovorím, že môžem vás poprosiť nejaké vínko? Bile trne. Hovorím, tak to je asi... Tam som ani nemusel hrať nejakého obrovského odborníka. A... Tak mi donesli biele a bolo aj tak vynikajúce domáce vínko, čo tam mali. Lahučké, suchučké. Som rád, že ti chutí. Mne tiež, ja si trošku ešte pokrutím len. Príjemné, veľmi príjemné víno. Je tohto ročné? Budúcoročné? Minuloročné? Predminuloročné? Víno z budúcnosti, áno. 2019 ročník. To znamená, že minuloročné. To akurát. Presne také, ako má byť. Naflaškované, pekné, mladé Chardonnay. Veľmi svieže. Veľmi pekná ovocnosť pre mňa. Svieže, mladé Chardonnay. Tak. Svieže, mladé devy. Presne tak. Ako si tu pozdravil. Dobre, som rád, že si tu sedíš s nami a ja navrhujem, aby sme prešli k prvej rubrike a preverím si tvoje znalosti, čo vieš o víne. Kvíz. Dnešný host Robo Jakab je skúsený vínomilec. Viem to o ňom, že bol dokonca aj hodnotiť na víno Tyrnava, čo je jedna z najlepších, ak nie najlepšia súťaž vinárska na Slovensku a teda mám informácie z prvej ruky, aj som sa rozprával s ľuďmi, ktorí s tebou sedeli pri stole
ako si tam hviezdil, aké dobre vtipy si im rozprával. Ja už som si myslel, že mi povieš, že ako dobre som... To samozrejme, ako, že si... Aké kvalitné informácie som mal o víne. Áno, ale ja verím, že si tam niečo sa na teba nalepilo a samozrejme tým, že popíjaš vínko, tak niečo by si o ňom mohol vedieť. Tak som si pre teba pripravil také kvízové otázky, ktoré sa týkajú slovenského vína. A keď ja ti aj položím otázku a dám ti zároveň tri možnosti, takže budeš mať jednoduchšie neodpovedať. Dobre, ale na svoju obhajobu ešte musím povedať, že som sa na tú degustáciu, ja som si myslel, že to je nejaká degustácia. Tibor Vitek, vážený človek v oblasti vinárstva na Slovensku, alebo vinárstva, ako by som to nazval? Skôr ako enológ a odborník, degustátor. Áno, áno. No. A vlastne tam... organizátor tejto súťaže Víno Tirnavia. Tak on ma tam zavolal cez Adio Hajdu a ja som si myslel, že idem na nejakú, ja som si degustáciu predstavoval takto, že tako, ako tu teraz sedím s tebou, hej. Prišiel som tam a teraz tam tie komisie a ja hovorím, Tibor, hárky čo som mal pred sebou. Hárky, také tie kalkulačky. A zrazu som normálne mal nejaký zvláštny druh nejakej trémy alebo zodpovednosti, lebo som sa pozoznamoval s tými ľuďmi a teraz mi tam hovorili tie mená a ja hovorím, ako sa mi vybavovali fotky z fliaž, hej, že však toto je... Tak som zrazu si hovoril, že aha, že neviem, či nie som nesprávne. Ale bol si správne, nie? Bol som správne, no len potreboval som dostať na pravú mieru túto vec, aby ľudia nemali pocit, že som nejaký obrovský odborník. No ale to si hneď teraz ukážeš, čo sa na teba nalepilo a uvidíme. To som teda, vedel, čo sa ako na tom si. Tak ideme na tú hodnotiacu prvú otázku. Vieš, teraz si sa s tým stretol, že na súťažach sa zväčša teda používa 100-bodový systém Medzinárodnej únie enológov a tam sa hodnotia v tom systéme štyri také veličiny, ktoré vlastne charakterizujú víno. Farba, vôňa, chuť a celkový dojem. Uh-huh. A moja otázka znie, či vieš, že, či si pamätáš z toho hodnotiaceho hárku, že ktorá z týchto veličín je najzásadnejšia, za ktorú sa dáva najviac bodov? Či je to vôňa, alebo kvalita chuti, alebo ten celkový dojem? Celkový dojem. No, nemáš pravdu. No, samozrejme, že som chcel povedať, že? Chuť. Kvalita chuti, áno. Kvalita chuť. Tá chuť je ešte rozdelená do ďalších štyroch podkategórií a dokopy je takmer polovica bodov, 44 bodov sa dá získať na tej chuti a ten celkový dojem, tento len tak podškrtne, ten je maximálne za 11 bodov. Skoro som trafil, mal som ešte tri možnosti, škoda, že som trafil tu nesprávne. Nevadí, máš možnosť reparátu, tak ďalšie otázke. Tak sa hovorí, nevadí, hej. Tu nejde o nič, tu sa body nestrácajú, tu je to len o tom, že sa niečo zaujímavé ľudia a poslucháči môžu dozvedieť. Druhá otázka sa týka burčiaku. Pijavaš burčiak, poznáš? Áno. Chutí? Áno, chutí. Nevyhýbaš sa mu, áno, že je to v pohode pre teba kategória? Je to v pohode kategória. Áno. Keď už si dávam burčiak, tak sa snažím zohnať si nejaký dobrý, čo nie je cukrený. Takže od vinára nie je pri ceste kúpený, áno. No, tak. Každý už to trošku pričuchne k vínu, ide po tomto. Si predstav, že burčiak je dokonca... U nás vo vinárskom a vinohradníckom zákone je ukotvený, že ako sa môže predávať, je tam niekoľko vied o tom. A mňa zaujíma, že či vieš, že vlastne v akom čase sa burčiak môže predávať. Že je to po A úplne celý rok, že je to úplne jedno. Alebo to je v čase oberačiek najneskôr mesiac potom, ako sa skončia oberačky v tom regióne. Alebo je to striktne určené od 15. augusta do Silvestra kalendárneho roka. V čase oberačiek. C je správne. Ne. Zas som netrafil. Sám som bol z toho prekvapený, že ten 15. august som vedel, ale že sa burčiak môže legálne podľa zákona predávať až do Silvestra. Mm-hmm. Dokonca je v tom zákone napísané, že môžu vinári vlastne tým, že to rýchlo kvasí, že vlastne v podstate schladiť alebo zamraziť tak, aby prestala aktivita tých kvasiniek. A znovu, keď sa ohreje, tak vlastne ho môžu vlastne kvázi dokončiť ten burčiak a predávať naozaj až do Silvestra. Tak náznak tejto mojej chyby si možno na Silvestra vypije nejaký burčiak. Tak sa k nemu teraz dopracujem. Treba kúpiť, šupnúť do mrazáku a nechať deň predtým vytiahnuť a on sa rozkvasí. To znovu. Takto? Áno, áno. Aha, tak to som nevedel. Akože, no je to, keď to zákon určuje, že je to legálne, tak to môžeš aj ty doma v chladničke urobiť v pohode. No, tak to možno vyskúšam. No, môj otec vždy robieval burčiak a dedo, takže... Nie je to už úplne samozrejme to práve orechové, ale zase keď človek to vyťahnúť si na Silvestra burčiak, pokračovať bublinkami, môže byť zaujímavé. Je to aj podľa mňa dobrý tip pre ľudí, že by to mohli do toho ísť.
No a posledná otázka, tak veríme, že aspoň v tej budeš úspešný. Verím aj ja. Ty predpokladám, že si s divadlom precestoval naozaj celé Slovensko, takže by si sa mal trošku vyznať a tým, že máš rád aj vínko, tak by si mohol aj vedieť, že koľko je na Slovensku, ako je Slovensko vlastne regionálne rozdelené na vinohradnícke oblasti. Mm-hmm. Dám ti tipy, vlastne stačí mi počet, nemusíš ich menovať. Či si myslíš, že sú 3, alebo je 6, alebo 9. Dúfam, že budem pokračovať v svojej nastúpenej kvalitnej ceste. 9. Je ich 6. Chcel som povedať. No ale našťastie teraz si budem pamätať, že som všetky 3 neuhádol. Potom by som si áno, áno. Že... Stačí, keď si zapamätáš správne odpovede. Dobre. Je to táto naša najbližšia, kde točíme. My sme teraz v štúdiu v Bratislave, takže Malokarpatská vinohradnická oblasť. Mm-hmm. Druhá je Južnoslovenská, tretia je Nitrianská, odkiaľ ty pochádzaš. Áno. Štvrtá Stredoslovenská, Východoslovenská a špeciálne postavenie má Tokaj. Tokaj. Čiže 6. 6. Je to tak. Chceš tomu ešte niečo povedať? Nie, chcel dramaticky som povedať, aby si to všetci uvedomili, je ich 6. Keby niekto typoval 9, tak je to proste nesprávne. Ďakujeme, snažil si sa veľmi. Ešte budeš mať šancu na reparát v ďalšej rubrike a teraz ideme na našu najobľúbenejšiu časť nášho podcastu. Slepá degustácia. Dnešný host Robo sa už posunul do inej dimenzie. Zaslepil si oči, má na škrabošku, lebo začína slepá degustácia. Aké to je povedz, keď zrazu nevidíš? No, tak... A pritom vieš, že si na obraze, aj vo zvuku. Áno, menej sa hanbím. Menej sa hanbím, že nemám dostatok informácií. Chutnal si už niekedy víno takto, že úplne že bez, s odstrihnutým zmyslom zrakovým? Nie. Tešíš sa na premiéru? Teším sa. Určite. Dobre, tak ja ti uľujem hneď prvú vzorku. Ja som sa zasmial, má to svoj dôvod. A trošku snaž sa prosím ťa vysunúť nejak jednu ruku, ktorú si chceš chytiť pohárik z toho a tie takto. No a teraz si mi dobre? Tam nalial pivo, čo? Uvidíš. No skúsi, keďže si hodnotil víno aj na súťaži, vieš, ak sa aj krúti pohárik a jak treba k tomu pričuchnúť jedno s druhým, tak skúsi to s týmto obmedzením, že nevidíš, čo máš pohárik naliaté. Mm. No, a skús hodnotiť, že aké vínko máme a povedz o ňom čokoľvek chceš. Ó, to je také jak jahodové nejaké. Rúžové. Podľa mňa. Možno nejaké také polosuché, ale tak to neviem. Ale príjemné. Vidíš na to veľmi, veľmi dobre zatiaľ, ako boduješ. Takže som trafil, že to nie je červené. Áno, sme v rúžovej kategórii, to ti môžem prezradiť. Ináč, keď máš chuť a akože myslíš si, že ti to viac pomôže, kľudne si daj škrabošku dole. Nie, ešte teraz by som si ju ešte nechal. Ešte si pohodl. Naozaj ma to zaujíma, táto výzva toho, že mám odstrihnutý ten zrak a tým pádom sa mi hádam posilnia iné zmysly. Dobre, môžem ochutnať? Jasne, jasne. Ja už som aj ochutnal medzi tým. No. Veľmi zaujímavý predstaviteľ pre mňa, akože, ale rosé. Teraz by som mal povedať, aké to je víno, hej? No, keď si trúfáš povedať odrodu, že si myslíš, že vieš, ktorá by to mohla byť odroda, alebo čokoľvek tomu vínu chceš povedať, ročník, ktorý svach, ktorý riadok to bol, či to oberal dievča alebo chlap. Oberalo to dievča. Cítiš to tam, áno? Stálo v treťom riadku, v strede. Nie, trošku bola otočená doprava k slnku. A ako strihala to hrozno, tak jej padla motika a udrela svojho manžela. Neviem, z ktorej z tých slovenských vinohradníckych oblastí sa oberá s motikou. Nie, tak ona si myslela, že ide okopávať, ale nakoniec zistila, že... skončila na oberačke. Áno. Aha, tak musela to hrozno odstrihávať s tou motikou. Tak kung fu systém, tak pri takéto oberačke som ešte nebol teda, pravdu povediac. Ja som mal vždy tie vinohradnícke nožničky v ruke. Áno, bola to Japonka. No,
Tak to sa si, ja si neodvážim typnúť, čo to môže byť. Ja by som ťa popravil, podľa mňa je to suché víno. Že nie, akože vo voni pôsobilo polosucho, ale myslím si, že je to suché. Suchučké. Ale odroda, fakt sa ťažko háda. Odroda. Odroda. Neviem, netuším. Ty by si typol akú odrodu. Na Slovensku sú najtypickejšie tie Cabernet Sauvignon, ale toto podľa mňa nemá takú aromatiku. Skôr by som si typoval, že to môže byť Frankovka. Frankovku by som asi skôr typol. Má takú vyššiu kyselinku to vínko, také aj tá ovocnosť. Skúsime Frankovku. Samozrejme, to vínko si odhalíme na konci, uvidíme, či sme správne. Môžeš, počkaj, posuniem ti ruku, dobre, položím. Chceš si ešte nechať tú masku, alebo... Vieš čo, ja si to asi nechám. Je to celkom zaujímavé. Tak ja ti volím vzorku číslo 2, ja za chvíľočku ti ju posuniem. Troške budem musieť byť spravodlivý, tak si ju budem musieť nechať pri všetkých troch. Ty ale zostaneš, neodídeš, ne? Možno ma nahradí Pamela Anderson a hej. Potom ti to vysvetlí. Alebo nejaká Japonka, tá, ktorá obehala to hrozno. Ale dnes si budem brať ten pohár, nie, hej. Počkaj, ja som teraz si siahal po inom pohári. Zase to... No, určite no, po, si už, vydal už, ten prvý. Už ho máš? Nie, nie. Už chalani, ťa naši asistenti vyskúšali dostatočne tak, že dali rose na úvod a teraz ideme na biele. Nie je to úplne podľa... pravidel degustácie, ako by to mala za sebou nasledovať, ale keďže ťa chceli asi nachytať a očividne nenachytali, že si veľmi zabodoval, že si trafil, že to rosé. Ja by som to až tak jednoznačne naslepo asi nevedel určiť, ale fakt to... No ja som si dobrý. Cítil, ja mám rád ružové víno. A zase veľmi neskromne musím povedať, že raz už zabodovať snáď musím. Keď som neuhľadol na čase, všetky tri otázky. Sme presne v polovici podcastu, bolo na čase na vizi a teraz sa to zvrtne šťastie na tvoju stranu a už to pôjde. Ako po malý úspech, ale o to dôležitejšie pre mňa samého. Áno, je to biele víno. Cítim to. Áno. Dobrý? Neviem, či tam nemáš náhodou pod to škraboško teraz trošku, že si to tak podvihol, že nie, vidíš? Nie, nepodvihol. Nie? Nevidím nič. Nešvingluješ? Nie. Ja som v prvom rade spravodlivý sám voči sebému som chcel povedať, sám voči sebe musí byť každý spravodlivý na začiatku a potom môže byť spravodlivý k tým ostatným. No tak toto je, toto je také polosladké. Zvône ho odnotíš? Ochutná jo. Počkaj. No nie je to polosladké. No, tá kvietinová vôňa klamala. Pôsobí to víno fakt, že zvýškový cukor, ale je suché. No, ale tak to je kyslučké víno. Oj. Riesling. Ktorý? Vlašák či Riňák? Asi Riňák. Možno nie. Ten istý dojem mám z toho, ale ja by som sa k nemu ešte o chvíľku možno vrátil, keď trošku oteplie. Stále si nechávaš teda zaslepenosť? Je to zaujímavé však? Je to zrušujúce a naozaj sa... som zvedavý, či odídeš alebo nie. Lebo možno budem mať pocit, že sa rozprávam sám so sebou, vieš? Zažil si už niekedy takú rolu, že to bolo len na tebe, divadelnú? Že si mal solo, one man show? Len na mne, myslíš? No, že by to úplne len na tebe stálo, alebo že by si mal aspoň minimálne taký 20-30 minútový solový výstup v divadle. Nie, to nie. Nie. Takú to nie. Si tímový posledný hráč viac, áno? Tímový hráč určite. A väčšinou potom herci robia monodrámy, ktoré sú postavené len na nich. Že ťahá celý čas. Napríklad Maťo Huba mal vynikajúcu monodrámu Kontrabas, ktorú hrával veľmi, veľmi veľa rokov a my ako jeho študenti sme sa chodili na ňu pozerať a bol v tom naozaj vynikajúci. Dobre, tak teraz sme tu tiež na to dvaja, nech sa páči. Máš ho dobre pohárik? Áno. Takže vzorka číslo 3. Ale posledná moja vynikajúca rola bola revizor v režii Lukáša Kosa. A tam som mal takú veľmi, veľmi, teda ešte mám veľmi, veľmi dobrú postavu. Chlestakova. Falošného revizora. Lebo dnes sa mi zdáš napríklad nie až taký úplne zhovorčivý, ak si bol v aute, keď sme sa s ním viezli spolu. Vieš čo? Tam som ťa nevedel zastaviť a stále som chcel niečo povedať a ty, a ešte toto. Ja a ešte ti nechcem skákať do reči, lebo ja mám potom taký problém, že ten môj pretlak prebije toho druhého a nemám to rád u iných ľudí, keď nepustia ľudí k slovu, tak sa snažím
byť samému sebe režisérom a hovoriť si, že naozaj je dôležité počúvať aj tých druhých. Tak, teraz posolím takým didaktickým dojmom. No tak, tak to cítiš, tak je to v poriadku. Cítim to tak, no. Ja som to samozrejme to povedal len zo žartu, lebo tá cesta nám sem trvala 15 minút, takže to nebolo až taký, ale stále som až taký monológ. Ale hovoril si veľmi výdatne. Veľmi výdatnejšie ako teraz. Určite áno. Ale dobre, sústredme sa na vínko, vzorka číslo 3. Tak to je sladké. Bolo sladké či sladké, čo myslíš? Počkaj. Asi bolo. No, príme to už tak na hranici, ťažko rozlišiteľné. Mm-hmm. Toto ľudne môže mať aj 40 gramov cukru zvyškového, toto víno. Zaujímavý aromatický prejav, vieš? Joj. Máš rád takéto aromatické odrody? Neviem, čo to teda presne je, však skús si ty povedať, kedy? Nechám teba. Sa neodvážim, počkaj. Neviem. Toto vôbec netuším. Na začiatku som myslel, že trošku Iršaj, ale nemá to takú má to decentnejšiu vôňu ako Iršaj. To nie je tak, Iršaj, to neviem. Že by devín? A toto ja neviem, takýto špecialista úplne až nie som. Tak akože tu si bol na istom, že Riesling rínsky. To je takéto tradičnejšie. Ja by som skúsil devín, ale také tiež mladé víno. Veľmi, teda naozaj výrazný zvyškový cukor. Ťažko sa mi háda, či sladké alebo polosladké. Myslím si, že je to polosladké. Ja sa ešte vrátime k tej vzorke číslo 2. Ale poprosím ťa, už teraz si daj aj dole tú masku, že keď si aj tie vínka vyhodnotím. A... Á, servus. Ja, som tu, vidíš? Hej, zdrhol som. Povedz teda ešte záverečné slovo k tejto vzorke a vyhodnotíme si ich. Netuším, čo to môže byť. Nevadí. Ja typujem devín. Tiež mladý, 19-ka. Ja sa len tak pre istotu vrátim k týmto ešte vzorkám predtým. Nie, toto vôbec netuším. Nevadí. Keby si si mal vybrať ty z týchto troch vzoriek, čo sme si teraz dali, víno, ktoré ťa najviac oslovilo, že ktoré by si si vedel, že otvorím si fľašku za večer, že viem, že toto je dobrý spoločník, pohodne z neho vypijem 2, 3, 4 poháriky. To rúžové, ktoré by som si vybral. To rose. Tak si odhalíme, dobre? No poďme. Si zvedavý, čo to bolo? Som. To je on, víťaz. Ale poradie číslo 2 potom na druhom mieste, ktoré by si dal. Ja nie som veľký fanúšik tých sladkých, to znamená, že toto by som dal určite. Tak poďme od posledného. Tretie. Devín. Polosuchý. Karpatská perla. 19-ka ročník, suchý vrch. Tak to som rád, že som bol... Vidíš, to víno vôbec nepoznám, preto som sa ani... Ja kvôli tej aromatike som... Ale nebol som si istý naozaj tým, že či ešte sme v kategórii polosuchý alebo suchý. Dobre. Tak to sme typovali obidvaja Riesling rínsky. A je to Veltlín, človeče. Tak toto ma zase zmiatlo. Tie Veltlíny sú také šalamúni, že niekoľkokrát sme tu už mali Veltlínske a vlastne len raz sa nám ho podarilo trafiť. A teraz už to tam cítim. Vždy, keď tam mám tú informáciu, že už to Veltlín, tak už tam cítiš ten korenistý záver. Ale toto som si naozaj myslel, že som trafil. No, nevadí. Nie sme úplní profíci, sme milovníci vína. Môžeme sa pomýliť. Tak, tak. No a tvoje najzaujímavejšie vínko, teda, ktoré ťa najviac bavilo, Frankovka. Frankovka. Frankovka Rosé od Vila Víno Rača. Tak tí sú vychýrení, 19-ka ročník vychýrení výrobcovia. Je to tam. Povedal. Dobre, ja som rád, teda, povedz, ako to ty hodnotíš, že teda prvú skúsenosť s tým, že si fakt, že úplne, že naslepo degustoval víno, aké to je? Tak hodnotím to, že som veľmi rád, že som trafil aspoň jedno. je to zaujímavé, že ten jeden zmysel nemáš, ale pri mojom, ako by som to povedal,
pri mojej vedomosti o vínach to vôbec nehrá žiadnu rolu. Podľa mňa si bol ale veľmi presný, už len trafiť farbu, keď naozaj, to že cítil, nevidíš, naozaj, že, to musíš cítiť zvône, tak ja si myslím, že si divákov aj poslucháčov presvedčil, že niečo z teba ešte môže vyrásť, čo sa týka vinárskeho sveta. Vyrastie zo mňa. Treba na tom trošku zamakať. Zapracujem na tom a prejdem aj k bielým a červeným. A my sa posunieme do ďalšie rubriky. Je to pravda? Nášmu hostovi Robovi sa v prvom vedomostnom kvíze až tak nedarilo. Vždy bol tesne vedľa správnej odpovede. Tak teraz má šancu na reparát v našej pravidelnej rubrike. Je to pravda? Je to pravda. Netrafil som ani jednu otázku z tých prvých troch. To sa pýtaš? Nie úplne. Ja ti položím teraz, teda respektíve vyslovím nejaké vety a potom sa ťa na záver spýtam, či to je veta. Áno. Či to je veta jednoduchá alebo zložitá. Dobre. A ty musíš odpovedať, budeme vedieť, či si dával pozor na gramatike v škole. Dobre. Ako sa voláš? Ja sa mám pýtať. No tak ja viem, že ja som si myslel, že to sa opýtaš. Nie. Ako sa máš? OK, už môžem ja teraz? Hej, hej. Ďakujem. Milovníci archívnych vín tvrdia, že potopený vrak Titaniku je najzachovanejšia vínna pivnica na svete. Lebo je tam zakonzervovaná v hĺbke a je tam kvantum dobrého vína. A si predstav, že medzi týmito vínami je aj slovenské víno. Mm-hmm. Je to pravda? Je. Odkiaľ to vieš? Tak, bol som tam. Pozeral som potapal si sa. Potapal som sa zrovna tam. Hovorím si slovenské víno. Nechám to ešte tu na špeciálnu príležitosť. Tak k nemu prídem potapiť. A aké vínko si tam videl, teda povedz? No Trámin červeným. Ja neviem, aká je tam odroda, ale viem, že to bolo víno od pána Paludiaja, ktorý bol veľké meno. Paludiaj, ešte z čias Rakúsko-Uhorska, naozaj obrovský vinár, ktorý pôsobil v Bratislave. A že vraj to víno tam naozaj je. No. Sám ja to viem, mne to nemusíš povedať. Ja to neviem, ja som si to len prečítal v knižke, ale... Ja to viem, okay, ja som sa tam potápal. Tak dobre, tak to som rád, že máš aj takéto skúsenosti. A do aké najväčšie hĺbky si sa potápal, teda povedz? Koľko by si chcel? Tak nejak o 200-300 metrov viac, ak je Mariánska priekopa? No, tak toľko. 11800, 11900. Presne toľko som sa potápal. Fakt? Aké to tam vyzerá, povedz? Krásne to tam. Tma. Taká tma je tam, že naozaj tam vidíš len nápis toho slovenského vína. Mariánske priekope. Hej. Tam sa Titanic potopil. No tak to nie. Počkaj, tak to si ma nechytal. Ja, ty si to previedol niekam inám. Nie, a ja sa ale nepotápam vôbec. Ako dieťa som mal problémy s ušami. Nejaké, stále som tam mal nejaké zápaly. Nevedel som vyrovnať tlak, alebo ako sa to volá, proste som sa... Čiže nemôže sa potápať? Môžem. Možno keď naberem nejakú odvahu, tak sa začnem v nejakom neskoršom veku potápať, keď dospiem. Dobre. Ja som rád v každom prípade, že si nabral odvahu správne odpovedať a že sa teraz naozaj budeš viesť už na tej víťaznej vlne. Jasné. A preto ti pokladám vetu číslo 2. Nie. Jedna z takých typických vlastností červeného vína sa popisuje slovami, že spotené konské sedlo. Je to pravda? Áno. Naozaj si na víťaznej vlne teraz. Ide ti to? Niekedy si také vínko mal? Pohári? Ešte neviem, či je to úplne až taká. Môžem vás poprosiť jedno spotené konské sedlo? Nemal. A to je taká... Pachuť? Taká pavôňa? Je to prejav také kvasinky, ktorú vinári neradi majú vo víne. Mám taký zložitý názor, asi ho nemám vysloviť. Skrátene to niektorí slovenskí vinári volajú, že bredka. No fakt, teraz nechcem vymýšľať si. Je to kvasinka, ktorá má taký prejav, že fakt, že väčšinou je problém v hygiene trošku súdov. Že tie súdy nie sú úplne v poriadku a keď je tam úplne jemnúčka v tom víne, ešte je to znesiteľné, ale ak milo vyleze, tak už je to samozrejme nepríjemné a kazí to buket toho vína. Takže to nie je fajnšmekerina? Nie je to fajnšmekerina, je to skôr taký nežiaduci prejav. Uh-huh. Väčšinou veľmi nazretých starších červených vínach.
Ešte Peťovi nejdem na víno, lebo tam má samé spotené konské sedla. Hej. Dobre, je ti to veľmi dobre, tak verím tomu, že budeš úspešný. Ako aj po masle. Pri vete číslo 3. Vinári, enológovia, degustátori, aj ľudia, ktorí ulievajú vínko, tvrdia, že hostiteľ má vždy naliať víno svojmu hostovi minimálne do polovice pohára, aby si on nemyslel, že je žgrlo, že chce na nich ušetriť. Je to pravda? Nie. Nie je to pravda? Podľa mňa nie. No, správna odpoveď, áno. A vieš prečo? To neviem. No, aby sa tí menej šikovní nepoblievali, keď zakrútia pohárom, ale nie, samozrejme, vínko má ísť presne po túto hranicu, kde je ten pohár najširší, aby sa z neho ideálne uvoľňovala aromatika. Samozrejme, máš pravdu. A vínko sa má degustovať v takýchto množstvách, že je to také, že človek si to môže pokrútiť, nevyšplechne to z pohára. Takže keď ti niekto naleje takto, že úplne... Tak to je na hulváta. Tak je to na hulváta, nie na vinára. Presne tak. Ja som veľmi rád, že si nasadol na víťaznú vlnu a 3-3. že si preklopil šťastenú na svoju stranu a že si ukázal, že predsa sa v tom víne orientuješ a že si v ňom doma. A ideme na poslednú rubriku. Dve hrozná. Jedna hrozná, druhá hrozná. Máš až robol, že celkom veselý? Si veselý? Ja som veselý od začiatku. Od začiatku až do konca? Nie, nebol si smutný, nie, ale si veselý. Akože človek môže byť taký neutrálny, že je taký, že OK, bežný stav, ale mám s teba dojem, že si proste veselý a to som rád, že sa dobre cítiš u nás. Dobre sa cítim, jasné. Áno, chutná mi krásne slovenské víno. Mám takú nepríjemnú spoločnosť ako ty, tým pádom sa musím nejako obveseliť. Dobre, to som nepočul, že si hovoril. Ideme do rubriky Dve hrozná, kde by som bol rád, keby si vytiahol... Si ako dve hrozná, jedna hrozná, druhá hrozná? Presne tak. Ešte teda nejaké príhody spojené s vínom, ktoré boli trapasy, ale na ktorých sa vlastne človek po chvíľke zasmeje a potom v budúcnosti, v minulosti, v budúcnosti na ne spomína, že tak toto bolo. Toto bolo niečo. Tak niečo? Mám jeden zrovna s nemenovaným kamarátom. Mám jeden trapas, ktorý sa hral, tak ako sa tu my v tomto distingovanom móde bavíme o tom. Teda ja sa snažím hrať na to, že trošku aj rozumiem vínku a niektoré tak trafím a ovoniam. A ty tomu vínu naozaj nejako rozumieš. A tento kamarát sa hral na takého strašného odborníka na víno. A my sme si pripravili preňho takú habaďúru. Mal čapované, ale dobré víno od niekiaľ, odkiaľ si stále nám ho ospevoval. Vždy, keď si donesol nejaké víno, tak ho otvoril, ako bolo načapované, naštuplované. A nám hovoril, to je výborné víno, takéto, toto, takýto svach, suché, neviem, aké to. No a my sme mu otvorili v noci to víno, ako ho mal odložené tam, kde sme spali. A preliali sme mu tam taký, nazval by som to, že patok, hej. A na druhý deň sme išli spolu obedovať. Šato tetrapak. Šato tetrapas. Šato tetrapak, hej. No a na druhý deň sme mali taký akože spoločný obed. To bolo niekde v Kežmarku, v Strážkach alebo kde. A teraz on mal to svoje vínko a my sme mali to jeho vínko, hej. A my sme si to rozliali a objednali sme si nejaké jedlo. A on teraz hovoríme, no čo, že dáš si aj víno? No áno, že dáme si, že môžem aj vám naliať. Nie, my máme svoje, že to je v pohode. Tak si naliala, že vieš, lebo keď máš dobré jedlo, tak k dobrému jedlu potrebuješ naozaj dobré víno. A to je... To je víno. To je víno. A čím viac ospevoval to víno, my sme mu tam to Chateau de Tetrapak... Ste ho hecovali? No, my sme ho nemuseli ani hecovať, pretože ten trapas nastával... Čím viac on opisoval to víno, hovoríme, že no čo, aké to víno? To je to, cítiš to slnko, to je... A začal opisovať takto kvetná toto víno a pomaly tými schodíkmi išiel do najhlbšej pivnice trapasu, aký si len vieš predstaviť. A vy ste stále hrali, že kamenné fejsy a... No, bolo to ako... Vy ste priznali niektorí? Nie, nikto... Nepriznali sme, ako nepovedali sme mu to. Koľko ste vydržali takto? Dosť dlho. Sa zabávať. Až potom nám ho prišlo ľúto a nakoniec sme mu to prezradili, že ale ty vieš, že my pijeme to tvoje víno a ty piješ náš Chateau de Tetrapak, ktorý nastala asi
takéto ticho. Nazval by som to, že 24 hodín sa s nami určite nebavil. Nevedel to rozchodiť. A ste s ním cestovali potom odtiaľ? Nie, my sme tam zostávali ešte, my sme tam skúšali. Čiže bolo to ľahké s vami nehovoriť, áno? 24 hodín. No, samozrejme, že to hovorím v prenesenom slova zmysle, ale dotklo sa ho to šialene. Šialene. Ale k tomuto chcem povedať iba toľko, že netreba hrať väčšieho frajera, aký si, a treba vždy priznať, keď niečo nevieš, a je to vždy príjemnejšie, ako hrať, keby som sem ja prišiel a teraz začnem. Majstra sveta. Tak toto je. Majstra sveta. A on sa týmto majstrom, nás tento fór napadol preto, lebo on sa hral na takého majstra sveta, ale vedeli sme, že je to celé také, je to také hrané. A tak sa strašne potopil, lebo to víno, ktoré sme mu tam naliali, nebolo to, že úplný patok, ale proste nejaké niečo sme nekúpili, bežné nejaké víno, niečo. Ty on ho opisoval ako jedno z tých. A pomohlo mu to, že do budúcna, že už potom prestal? Že to neviem. Už si ho nevidel vtedy. Nie, videl, ale neviem, ako teraz sa tak. Už nepopíjate spolu vínko. Nie. A toto ani nebola taká, že my sme neboli nejaká vinárska grupa, jasne, tak ako tu sedíme, že ty miluješ víno a tak. To bolo ešte pár rokov dozadu, už dobrých pár rokov dozadu, keď to tu ešte len začínalo, to, čo sa teraz deje, že máme tak šialene dobré biele, rúžové, občas aj nejaké krásne, červené vína slovenské. Sme si to ukázali tu v našom podcaste tiež. Akože naozaj, myslím, že patríme medzi top kvalitu vo víne, takže, ale vtedy to bolo len v plienkach, ale on už bol akože takýto odborník. On už bol Tibor Vitek, hej. Tibor Vitek, ale na opačnej strane. Tibor, prosím ťa, aké je to víno? No tak toto víno je. Tibor, inak vieš, že sme ti tam naliali, že to už by Tibor podľa mňa. To by spoznal. No, akože, tak on by to spoznal. Každý človek, čo má prechutané fakt, že tisícky vzoriek, tak to. Ale preto sa nikdy nehrajte na Tibora Viteka. No. Áno. Tak verím tomu, že dúfam teda, že aspoň ja nepôsobím tu, že za majstra sveta. Že ale tú príhodu som nepovedal kvôli tomuto. Veď to mala byť randomná príhoda. Už som si to trošku vzťahovačne začal brať. Hej, chceš? Vzťahovačný človek prší. Na mňa? Dobre, máš aj nejakú druhú, alebo bola taká obsiahla, že stačilo? Táto bola zatiaľ taká s vínom. Áno. Ako mám príhody. S rôznymi alkoholmi väčšinou sú nepublikovateľné. Predtým si mi povedal, že nedala by sa zjemniť taká príhoda, ktorú si mi hovoril. Hovorím, no ona sa dá povedať buď naplno, alebo nijak. Nie je to asi úplne, že pre verejnosť, áno. Veľa dobrých príhod mám, ktoré nie sú pre verejnosť. A tak daj dobrú, môžeme urobiť zmenu, že daj dobrú. Dobrú príhodu? Dobrú. Ako myslíš? No takú, že príjemnú. Že keď. Ale tak tu sme vo vinárskej spoločnosti teraz momentálne. No však tak vinársku dobrú. Vinársku dobrú nemám. Jedine, my sme napríklad môj detko. Ja mám samé dobré vinárske. Ale povedz, jasné, poď. Ale to nie je nejaká obrovská príhoda. My sme mali vinohrad v Čifároch aj v Hrnčiarovciach, kde som vyrastal. Mm-hmm. A tam sme samozrejme, že chodili aj pomáhať na vinohrad a chodili sme zbierať hroznu, ale môj detko robil vždy taký ten mix, vieš. Čo bolo vo vinohrade, to sa pomerlo dokopy, neriešili sa odrodové vína. No a my sme chodili ako deti pomáhať, strihať vinohrad, teda akože hrozno. No a brat mi zastrihol, to ešte mám tu, kde ani mi to nezašívali, ako sme boli oproti sebe v tom riadku, tak brat mi zastrihol a cvakol mi miesto strapca, zastrihol do môjho strapca palca, takže ale. Pohodne, nevykrvácal si? Nie, nevykrvácal. Inak by som tu nebol. A neuhádol by som tie posledné tri otázky. To ma nenapadlo. Chápeš? OK. Ja som v každom prípade veľmi rád, že si dnes prijal pozvanie, že sme si veľmi príjemne porozprávali o víne, že si dokázal vstať takmer z mŕtvych, ako sa hovorí, a po troch neúspešných odpovediach si to zvrtol na tú šťastinu na svoju stranu a odtedy si sypal same správne odpovede. Tri? To môžeme ešte nejakú otázku vymyslieť, aby si nemal remízu 3-3, ale aby si vyhral? Nie, si, tak ešte taký súťaživý? Sme trafili. Nie som súťaživý, prečo? Ešte si trafil aj, áno, že vlastne najkrajšie vínko, ktoré sa ti nespáčilo, táto cisárska frankovka z Vila Vinorača, aj odrodu, takže
ja si myslím, že má veľmi úspešný a ja v každom prípade mám veľmi príjemný večer za sebou. Som rád, že dlho nám trvalo, kým sme našli spoločný termín, že si mohol teda prijať pozvanie. Prišlo do tohoto dieťa, no. To je veľmi poľahčujúca okolnosť. V každom prípade to veľmi prajem, že si sa stal otcom. Je to, sám to poznám, je to veľmi poznášajúce, je to krásne. A keď ešte chceš povedať niečo pekné, vzletné na záver, tak máš možnosť. Všetci, čo ťa počúvajú, sledujú, teraz majú napäté uši a zaostrené zraky. Záverečné slovo, pekné. Tak nalej mi ešte trošku. Nie, to nebolo to záverečné slovo. Inak nalej mi ešte trošku, si myslím, že je tiež pekné záverečné slovo. Ja som rád, že sme prešli fakt 4 veľmi pekné slovenské vínka. Vidím, že sme ti uľahodili, že okrem toho teda možno ten sladký deň, že ti až tak nesedí ako štýlom, ale že myslím si, že môžem to zhodnotiť, že to boli veľmi pekné vzorky. Výborné, sám si to aj pochválil. Tak ja som veľmi spokojný s dnešným dňom, s tvojou návštevou. Záverečné slovo? Ja som veľmi spokojný so svojou návštevou. Takto by mal hovoriť podľa mňa egoista. Som veľmi rád, že som tu bol. Som veľmi rád so svojou návštevou. No ale nie, vážne, naozaj ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som veľmi rád, že môžem podporiť projekt, ktorý podporuje naše dobré, kvalitné slovenské vína. A pripijam na kvalitné slovenské vína, pekné slovenské ženy a aby sme nestratili zmysel pre humor. Naozaj. Ďakujem veľmi pekne, som rád, že ste nás počúvali, sledovali. Dajte subscribe na YouTube, followujte nás, dozviete sa všetko podstatné aj o ďalších nových dieloch. Včas budete prvý informovaní. A ešte veľmi rád by som pripil, samozrejme, keď už ideme od vína, na slovenskú dobrú muziku, slovenské divadlo, slovenské filmy a slovenskú kultúru. Tak, zaslúži si to. A Slovákov ako takých. Ahoj. Seruste.